tak aj moji rodičia išli tak. Tatík s maminkou sa držali za ruky a ešte sestra. Aj tá sa držala za ruky. A keď prišli vnú, ten Nemec na nich strieľal a že otcovi prišlo na rozum ako prach prekračovať. Jano, otoč sa, ako volal sa tatík Jano. Otoč sa, pustili sa maminky a otočili sa a v tom ten Nemec vystrelil. Tak im strelil tu. Tá rana im vošla tu a pri chrbtovej kosti im to vyšlo. A tak sa s tým pádom sa zachránili. Ale maminka už tú šancu nemali. Ani sestra, tí ostali mŕtvi, že do hlavy mali strelené. Tak takýchto zničených detských osudov počas druhej svetovej vojny boli 10 000. Pani Macenáverová za Slobodná Trusková, rodáčka z Ostrého Grúňa, mala vtedy len 10 rokov, keď prišla o najbližších. Teraz, po 72 rokoch, si spolu so sestrou už len ticho pripomínajú spolu s ostatnými pri miestnom pamätníku vyčinenie fašistov pri vypaľovaní ich obce. Dve najviac postihnuté obce Ostrý Grúň a Klak každoročne v tomto období organizujú na svojom území spomienkové slávnosti na tieto udalosti. 21. január sme začali mierovým pochodom s deťmi zo Žubkova, z základnej školy, z materskou školou, ktorý už tradične pokračuje niekoľko rokov. Deti bežali z Klaku na Brod a zastavili sa pri pamätníkoch, kde zdali poctu zavraždeným. Včera sme slávili svätú omšu s našim pánom profesorom Michalom, našim rodákom, ktorý je kňazom v Bratislave a je našim rodákom z obce Ostrý Grúň. Vracia sa k nám opakovane a v podstate prežil túto tragédiu. S ním sme strávili sobotnejšie popoludnie a večer sme sa vrátili sem do pamätníka, kde sme povolali najmladších občanov zo Ostrého Grúňa, naše deti, kde sme zapálili 64 balónikov a tak sme poslali pozdrav do neba dušiam, ktoré tu na boli nevinne zavraždené. V nedeľu už oslavy mali celoslovenský charakter s predstaviteľmi miestnych samospráv, politických strán, združení a občanov. Pozvanie prijal aj predseda vlády Robert Fico, ktorý vo svojom príhovore, ako v Chľaku, tak aj v Ostrom Grúni, si neodpustil výčitku obyvateľom na výsledky volieb do samosprávneho kraja spred 4 rokov. V dvoch obciach, kde došlo k vyvraždeniu 168 ľudí, deti, ženy, zrazu zistujeme, že v jednej z nich 17% v parlamentných voľbách dostala strana, ktorá sa otvorene hlási k fašizmu. A v druhej obci to bolo takmer 6%. Teraz neviem, kto zlyhal. Či zlyhali rodičia, či zlyhali učitelia, či sme zlyhali my v krajine, pretože predsa nie je možné, aby mládež nielenže nevedela o nejakom Ostrom Grúni a o Klaku, ale dokonca ešte aj keby ako dávali podporu hnutiu, ktoré sa dnes na Slovensku objavilo v parlamente. Predseda vlády v minulom roku práve do týchto dvoch obcí uvoľnil finančné prostriedky zo svojho rezervného fondu na obnovu a vybudovanie pamätníkov a krížov ako v Kľaku, tak aj v Ostrom Grúni. Spomienkové oslavy v nedeľu práve pri týchto dvoch pamätníkoch, ktoré trvali skoro 3 hodiny, ale neboli poslednými oslavami k príležitosti 72. výročia vypálenia obcí Ostrý Grúň Kľak. Pokračujeme spomienkou aj zajtra, to je taká naša idea, ktorú by sme chceli opäť tradovať, robiť prednášky a besedy s deťmi, s našou mládežou, aby v podstate tie myšlienky, ktoré my si tu pripomíname, tú históriu, aby sa zachovala, aby sa dostala do pamäti našich detí.